panáci, starí ulejváci, máme piť vodu. Spievajte. Starí panáci, starí ulejváci, máme piť vodu. Vodu nepijem, my pijeme rum. Vodu pijou žáby, pivo starý báby, my pijeme rum. Bacardi. Vodu Pijou žáby, pivo starý báby, my pijeme rum. A kde je autobus? Autobus. A my pijeme Vodu! vodu. Mišel! My pijeme Mišel, my pijeme vodu. Braňo ide za somárom. A je to možné, aby sme my teraz pili Nemožnú vodu. Je to možné, aby sme my teraz pili nemožnú vodu. Je možné, nemožné. San Michel. Použijeme ho. Použijeme San Michel na samu. Romča, ahoj, zakývaj. Pozdrav priateľov. Zdravím priateľov. No kabelko! Nová kabelka. Je zima, Lebo nemali inú farbu, lebo hnedu má ráda. Môže ten Braňo. Čo sa stalo? O čom sa mal ostatní presvedčať? Zvádzača? Nie, ja ťa vôbec nepoznám, pani Uvoň ťa poznám. A on má pravdu a nie ja. A čo? Nechápem, povedz nám, boha. Krv. Koľko bolí stále? Krv. Somár a Leo. Tu máme jeho príbeh. Ja som Marlo. Ukáž. Ja som ešte si gate, oraj? Ja som sa od krvi do... Leo, ako sa ti to stalo? Povedz. To ma chytil len kokot. Nikto neuverí. Somaro chytil. To ma chytil. Za šnúrku. Moťa opeč. A ďalej? Moťa opeč sa zbesnil a išiel do piče. Ty kokot somár. Ahoj. Zakývaj. Tu je, pozňaňo, tu je. Celý somar. Ty si somar určite, ťa pojebal somar, to je strašné s tebou. Či si gate? Od somára. Presne, totálne. Kokot somár. Oťa, poďa. Na ktorú stranu vlastne čakáme? Na druhú. Na autobus? Ten príbeh. Romča, čauče. Zakývajte. Braňo. Nejde tu. Necháme to na letu. Autobus! Že? Hej, zajebavači!